Situácia s otehotnením na Slovensku je alarmujúca. Podľa štatistík má problém každý šiestý pár. Aj o tom diskutovali odborníci zo Slovenska a Čiech v Metropole Východu. Ešte pred niekoľkými rokmi nebol väčší rozdiel medzi frekvenciou poruch plodnosti žien a mužov. V súčasnej dobe sa príčina neplodnosti u žien pohybuje okolo 30%. U mužov nachádzajú lekári poruchy až v 90% prípadov. Ukazuje sa aj zaujímavý paradox. Štyriciatnici majú lepšie spermie ako dvaciatnici. Jednalo sa o prípad 18-ročných chalanov, ktorí si v rámci maturity po 18 rokoch chceli dať skontrolovať spermiogramy. Z celej triedy prakticky prešli nám iba dvaja alebo traja darcovia spermií, ktorí splňali prísne kritériá na to, ktoré sa vedú na darcov spermií. Ostatní mladí chalani vo veku 18 rokov tieto kritériá nesplňali. Podľa toho vidíme, že tá kvalita spermiogramu u mladej populácie výrazne padá. O svojich problémoch páry veľakrát ani netušia. Dôvodov, prečo je to tak, je viacero. Vplyvy životného prostredia, vplyvy žiarenia, vplyvy Wi-Fi, ten štýl, ktorý majú dnešní mladí ľudia, ale nedá sa to zhrnúť za nejakú jeden problém. Plno lidí slyší od svých lékařů, že mají čekat, mají počkat, že dítě přijde, ale ono někdy trvá 2 roky, 3 roky a stále slyší to též. Říkáme, že do půl roku, pokud se mi nedaří otěhotnět, měl bych začít být nervózní a pokud do roku se mi to nepodaří, už bych měl vyhledat odbornou léčbu, odbornou péči, nejlépe centrum léčby neplodnosti. Páry vyhľadávajú najkvalitnejšie liečebné postupy a individuálne prístupy. Dnes už z východného Slovenska nemusia cestovať do Martina či Banskej Bystrice. Svetové technológie nájdu už aj v Košiciach. Naozaj už aj pacientky na východnom Slovensku majú v súčasnosti k dispozícii najmodernejšie technológie v oblasti kultivácie médií, v oblasti mrazenia embryí, takže sa veľmi tešíme. Hoci lekári sanatória Helios v Košiciach robia kompletne IVF cykly iba od januára tohto roka, výsledkom je prvých 10 tehotných pacientiek. Dárcu je nedostatek. Vyzývam tady mladé muže, aby sa nebáli a prišli nám pomôcť. Pre Východoslovenskú televíziu Diana Gábriková.